Eto, ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude slovo abstrakt. Dajme sa do práce. Otvoríme si krvavý terminál, kde spustím skript PS, ktorý vykoná rutinné práce. Spustím i server. Máme tak stačí iba vytvoriť súbor abstract.php, kde nesmiem zabudnúť hneď na úvod dať otáznik.php a začať vytvárať abstraktnú triedu. Abstraktná trieda je taká trieda, z ktorej nemôžeme vytvárať inštancie. Zdôrazňujem slovo nemôžeme. Nie je tam slovo netreba, ako to bolo pri statike, ale slovo nemôžeme. Takže vytvoríme si teda abstraktnú triedu, ktorej dám aj abstraktný názov. Môžem si dovoliť v PHP to, čo si nemôžem dovoliť napríklad v JavaScripte, dať názov triedy emoji. Takže mám abstraktnú triedu komiksová bublina. Z tejto triedy teda nemôžem vytvárať inštancie. Samozrejme, že sa o to hneď pokúsim, takže chcem si vytvoriť inštanciu triedy komiksová bublina. Uložím to a prejdem na stránku. Najskôr do terminála, kde mám odkaz na tú stránku, a tu prejdem na abstract.php. Mám tu fatálnu chybu. Nemôžem vytvoriť inštanciu z abstraktnej triedy komiksová bublina. Vrátim sa späť a dám to kľúčové slovo abstrakt preč. Nič sa nehovorí o tom, aké metódy, aké vlastnosti má tá abstraktná trieda obsahovať. Jediná vec, čo sa hovorí, nemôžeme vytvárať inštanciu abstraktnej triedy. Tak dáme to slovo abstrakt preč, to kľúčové slovo abstrakt, a teraz sa pokúsime vytvoriť metódu, funkciu. Môže byť chránená, ktorá nebude obsahovať telo, bude to iba hlavička. Tú funkciu nazveme ohodnoť. Jej úlohou bude ohodnotiť youtuberov. Uložíme to a hneď priamo v editore sa nám objaví chyba. Neabstraktná metóda musí obsahovať telo. Tak urobím z nej abstraktnú metódu. Uložím to. Máme inú chybu. Tentoraz nazvenú iba tu. Trieda komiksová bublina obsahuje jednu abstraktnú metódu a musí byť teda definovaná ako abstraktná. Alebo musí implementovať tú metódu ohodnoť. Zvolíme tu možnosť, že trieda bude abstraktná. Uložím to a teraz už nemáme žiadnu chybu. Takže ak použijeme v triede abstraktnú metódu, tak aj tá trieda musí byť definovaná ako abstraktná. Samozrejme, tak toto nemá žiadny význam. Tak vytvoríme si nejakú triedu, ktorá bude z tej triedy komiksová bublina dediť. Bude mať tiež pomerne abstraktný názov myšlienková bublina. Trieda myšlienková bublina dedí z triedy komiksová bublina.
dám tú inštanciu zatiaľ preč. No a keby som to teraz uložil, tak opäť tu mám chybu. Trieda myšlienková bublina obsahuje jednu abstraktnú metódu, ktorú zdedila od rodiča, od komiksovej bubliny a musí byť teda definovaná ako abstraktná, alebo musí túto metódu implementovať. Tak prvou možnosťou by bolo definovať tú triedu ako abstraktnú. No a už tu nevidíme žiadnu chybu. Keď tú stránku obnovím, tak naozaj žiadna chyba. Asi zvolím tú druhú možnosť. Takže táto trieda nebude abstraktná, ale bude túto metódu od rodiča implementovať. Tak ideme ju implementovať a zvolíme, že to bude súkromná metóda. Súkromná metóda ohodnoť a ideme ju implementovať. Keď to uložím, vidím, že mám chybu. V tejto triede myšlienková bublina definujem metódu ohodnoť, ktorá je u rodiča chránená a nemôžem byť prísnejší. Takže toto musím dať preč. Takže buď urobím chránenú metódu, alebo verejnú. Vyberám si možnosť verejnú. Uložím to a už nie je žiadna sťažnosť. Tak dám tam do tej triedy. Do tej triedy myšlienková bublina a do metódy ohodnoť nejaký parameter. Kde je dolárik? Dajme tomu meno. Meno youtubera. Uložím to. Chyba. Deklarácia tej metódy ohodnoť v triede myšlienková mapa musí byť kompatibilná s tou istou metódou u rodiča. A nie sú kompatibilné z toho dôvodu, že nemajú rovnaké parametre. Takže ten parameter musím dať aj sem. Uložím, žiadna chyba. Keby som chcel pridať ďalší parameter v triede myšlienková bublina, dajme tomu parameter text a uložil to. Opäť chyba. Deklarácia tej metódy ohodnoť v myšlienkovej bubline musí byť kompatibilná s metódou ohodnoť v komiksovej bubline. Takže nemôžeme tam pridať parameter. Dá sa to obísť takto, že dáme nejakú predvolenú hodnotu pre ten parameter text. Budeme hodnotiť youtuberov, najskôr dáme hodnotenie a potom dáme text pre youtubera menom. Môžeme dať aj dookola medzery. A teraz keď to uložíme, žiadna sťažnosť. A čo tam budeme hodnotiť? Budeme pozerať na to meno. Takže ak podmienka v zátvorke, čo sa má urobiť v množinovej zátvorke. Takže podmienka bude, ak v tom parametri meno dostaneme meno Coding Train, čo je môj obľúbený youtuber, tak si vytvorím ešte nejakú novú premennú hodnotenie a budem ho hodnotiť pomocou emoji. Tu dám nejakú medailu. Myslím, že by to mal byť vojenská a použijem tú medailu trikrát.
druhýkrát a ešte raz, tretíkrát. No a vrátim nejaký reťazec, ktorý bude obsahovať to hodnotenie. Potom meno youtubera, ktorého hodnotím. A nakoniec text. Ale ten text dám pred to meno. Takže sa objavia medaile, potom text pre youtubera menom a potom meno toho youtubera. Malo by to byť v poriadku. Pridám ešte jedného youtubera. Inak ak. Tá podmienka bude podobná, takže ak meno. A tu som nedal podmienku, tu som dal iba priradenie. Podmienka musia byť dvakrát rovná sa. Takže ak meno sa rovná kodovacia záhrada, dúfam, že to niekedy aj napíšem CJ-om, tak hodnotenie bude opäť emoji, ale iné. Tomu dám nejaký pohár a dám mu ich dva. A tento reťazec nebudem vracať hneď, ale až na konci. Potom ho presuniem, zatiaľ ešte pridám podmienku inak. Tá by tam vlastne nemusela byť, pretože program sa dostane sem, ale musí byť. Alebo nemusí, tak ak bude pravda toto, tak sa vykoná toto, ak bude pravda, tak sa vykoná toto, ale funkcia sa ešte neukončí. Tak dáme tam aj inak. Inak dáme hodnotenie rovné emoji, kde bude iba nejaký otáznik. Tento môže byť. Toho youtubera nepoznám. A toto presuniem až na koniec. Keď prejdem týmito podmienkami, tak to potom vrátim. Uložím to. Dobre, nevidím žiadnu chybu. A teraz vytvorím inštanciu nie komiksovej bubliny, pretože z abstraktnej triedy to nejde, ale myšlienkovej bubliny. To už nie je abstraktná trieda. No a potom zavolám metódu ohodnoť. Do ktorej vložím aj nejaký parameter, tak naskôr to zavolám s týmto reťazcom kodovací vlak. A dám si to aj zobraziť. Takže dám sem echo, ten výsledok, ktorý príde. Uložím a idem sa na to pozrieť. Obnovím stránku a mám 3 medaile pre youtubera menom Coding Train. Teraz tam môžem dať
tohto youtubera. Kodovaciu záhradu. Obnovím. Funguje aj toto. A teraz tam dám hodnotenie pre kanál Jepechac. Uložím. Obnovím. Neznámy youtuber. A skúsme tam ešte pridať aj ďalší argument. Takže text bude otáznik a teraz tam dáme iný text pre neznámeho Slováka menom a môžeme to uložiť a obnoviť. A tým končím túto lekciu, kde sme sa venovali abstraktnej metóde, abstraktnej triede v jazyku PHP. Je čas vypariť sa.